chce predsa. Dole. OK, takže teraz ideme tak, veľmi taktickú hru. Sem hodím toto tu. Flash toto tu. No veď on už mal zdechnúť, ježiši. Ja idem na jeho nožom, ja ho serem. Idem na jeho nožom proste. Tak, akože nebudem sa s tým srať ľudia. Nebudem sa s tým srať predsa. Treba ísť takto na nich. Toto je najjednoduchšia možnosť, ako môže ísť proste. Chápeš?